Aj v šali môžeme nájsť zaujímavé historické pamiatky. Patrí k ním i kríž, ktorý sa ešte donedávna vypínal nad cintorínom. Po rokoch sa ale doň zahryzol zub času a vegetácia. Na jeho záchrane pracujú reštaurátori v Galante. Kríž bol do miestneho cintorína umiestnený v roku 1828 a po dlhej dobe získa nové miesto vedľa Domu smútku. Kríž sa podarilo zachrániť vďaka žiadostiam obyvateľov mesta a interpelácie šalianskeho poslanca Juliusa Morávka. Hrozilo v priebehu pol roka, že ten kríž vypadol dole. Stráca stabilitu. Vedľa neho sa nachádzajú dva červené topole, ktorých vek sa odhaduje možno 50-60 rokov a koreňová sústava jednoducho narušila základy tohto kríža. Sakrálna pamiatka z polovice 19. storočia je kópiou pôvodného kríža, ktorý kedysi stál pri kostole. Postavenie kríža pri kostole súviselo s tým, že pri kostole sa pochovávalo a dekrétom Jozefa II. Bolo zakázané pochovávať pri kostoloch a začali vznikať mestské cintoríny. Pôvodný plán záchrany počítal s odkopaním kríža a umiestnením betónových pilotov, na ktoré by sa celá konštrukcia postavila. Takéto úpravy by boli ale veľmi drahé, preto sa pristúpilo k inému riešeniu. Z hľadiska technického riešenia dostane kríž po renovácii a reštaurovaní riadny statický základ, novonavrhované dlažby a mobiliár. Reštaurovať a renovovať kríž sa bude v Galante. Celá renovácia bude prebiehať v niekoľkých etapách. V prvom rade samozrejme prevoz, očistenie, spevnenie materiálu, následné tmelenie, retuš, hydrofobný náter a potom prevoz na miesto. Pre záchranu kríža mesto vyčlenilo 21 000 eur. Ak pôjde všetko podľa plánu, tak sa už v októbri bude kríž v plnej kráse vynímať na novom mieste. Dajana Hanesová, Televízia Krea.